Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie hry Creativers. Pokiaľ sme túto sériu už dávno neskončili, kvôli tomu, že sa vám nepáčila, tak je tu ďalšie pokračovanie. Je to veľa dielov natočených počas jedného, dvoch dní. Hlavne, aby sme potom neskončili tak, že update nám zničí úplne všetko, takže snažím sa čo najviac zahrať pred tým, ako skočí ďalší update. Čo som urobil, pokiaľ som znova zapol nahrávanie, bolo, dorobil som túto stenu. Pekne múrik, aby som vždy, keď vyletím týmito schodmi, nevyletel dole. Prihodil som ďalšiu forge, ďalší procesor. Truhly som si sem nahádzal, sú prázdne väčšinou. Ale potom môžeme sem tiež vyhodiť, to nepotrebujeme. O, potom diamant. A všetko, čo som mal v inventári, som nechal prerobiť teda všetky tie iron ore, obsidian ore a podobne. Nechal som to pretaviť. Poď sem. Tuto nemusíme už nič. Tu sa ešte nám grinduje nejaké veci. No poďme sa pozrieť, čo môžeme postaviť. Čo tu máme? Stone chair, stone table. Jo, aspoň po jednom, tak. Aspoň sa nám upgrade veci, tak. Ďalej, Advanced Extractor, definitívne, potom koľko len dá. Týchto budeme potrebovať veľa. Aby sme zbytočne neplýtvali nodmi, ktoré nájdeme a mali dostatok resourcov na všetko. Sa ešte furt šrotí. No a takže toto bude naša pracovňa, dáme si stolík sem. Čo poviete? Dáme si tento. Nepotrebujem toto. A kde to stolíčka? Tu je. Tak. Dáme to trebárs. Tak. Tu bude naša pracovňa s výhľadom. Dal som to opačne. Tak. Tu sa bude všetko robiť a ja tu len sa je takto v strede čakať, kým sa to dorobí. Čo sa nám tu kuchtí ešte? Môžeme dať ďalej vyrábať ďalšiu železné bloky. Aby to nespalo zbytočne. A tu dáme takto. By sme mohli dať mold, glob of goo, toto budem potrebovať, to nechám spracovať, dobre. A zbytok veci môžeme nahádzať sem zatiaľ, to by sme mali, môžeme hodiť aj sem, on si to poupratuje, že dám sa, že čo bude or a ostatné materiály sú už spracované a podobne. Zatiaľ čisto zbieram všetky veci a sislujem to tu, kde sa len dá. Skočíme. Nemáme zbraň. Mali by sme sa pozrieť po nejakej tej zbrani a taktiež po armore. Čo potrebujem na tú novú šablu, kaž? Stone rod, obsidian, rockster rock a sinew. Rockster rock, neviem, či mám dva. Myslím, že sme to už raz pozerali. A myslím, že som nemal. Mám tu jeden. Sinew. Stone rod. Obsidian. Čo ešte potrebujem? Potrebujem ešte stone rod ďalší. Ďalšie sinew a ďalší rockster rock. Poďme mrknúť tieto česty tu nad nižšie. Nie. A tiež nie. A, Rockstar Rock. Mám dva, dobré. Leder budem potrebovať. A
tu na... Hej, sandstone. Nedá sa urobiť to sandstone sklo? Počkajte, musíme sa pozrieť hore. V tomto... Ne, nedá sa to tam dať. OK, nevadí. Sem? Ne, tiež sem. Nič. Môžem sa späť ale helmu, obsidian helmet. Ne, potrebujeme zbraň, to je dôležitejšie. Potrebujeme jeden sinew a jeden stone rod. Stone rod si spravíme veľmi ľahko, pretože máme stone slabov určite dosť. To je iron slab, obsidian slab. Celkom istý som si bol, že tých stone slabov som tu naskladal dosť. Nevadí, rýchlo si spravíme, to bude fejško. Tak. Tak. To mi pošrotí a zatiaľ poďme pohľadať to sinew. Dobre, aj by sa nám hodilo ďalšia koža. No, zavri sa, tak. Koža, ale nemáme, tuším, či mlátite prasatá. Respektíve máme, ale je to len taká palica. Počkať, tu máme jedne lietajúce prasce. Jaj! Si to počíc. Jau. No, tak, dobre, drozo. Dobre. O, kurňak. Ej, ne. Mám vás. Au. Tu máš. Ha, to bolo husté to prasa. Ešte doraz sme toto. Tak. Ák, aj po ňom. Dobre. Ej, ups. To som nechcel sem položiť. Tak, zavrieme ti dvere. A poďme pozrieť tie... Vines a sinew, či čo to bolo. To bolo, tuším, na stromoch, mám taký pocit. To je ono... Ne, to je mos. Teda vosk, toto potrebujem. To som dobre našiel. Ďalšia modrá kvetinka, to sa hodí. Tu nie sú žiadne vines. Možno, že hen tam ďalej. Poďme pozrieť pod vodu, sme dlho neboli. Aha, ten energy bar pod vodou slúži ako ukazateľ vzduchu. Ha, dobre vedieť. Tak, čo je toto? Vines, toto budem potrebovať. Poberme to všetko. Poberme trocha toho dreva, keď sme už pri tom. Toho nikdy nie je dosť. Máme chest. Old data chip. OK, to je taká zvláštna vec tunak. Neviem, na čo to je. Ako, táto hra je taká troška sci-fi, ale data chip, to, čo som našiel, tak úplne nezapadá do tejto témy. Op. Ďalšia jaskyňa, magnetit. Tam zatiaľ nejdem. Hop. Rýchlo preč. Je stále po nás. Á, už je po ňom, dobre. Pozbierajme muchotrávky, sa nám hodia. Ďalšia jaskyňa. Ah. Poďme pozrieť ešte sem. Wow, OK. Čo je hentam? Modré. Jak sa tam dostaneme? Asi nijak tady to. Ale ďalší
ďalší crafting table. Okej. Tu sú stromy, tu budú ďalšie veci, poďme pozrieť sem. Tu je ďalší, tu je vysoko, ale... Iha. Ja som teda nechcem sa mi tam trepať. Toto poberme tieto vines. Povysávame to tu pekne. A zoberme aj tento mos. Čoho sa bojím, že keď bude veľa hráčov, tak po dlhšom čase tu budú všetky strany vyzerať takto. Že odrezaný spodok a ako strom nebude spracovaný. Aha, ďalší biom. Super. Čiže obehneme to do tohto biomu z tejto strany. Pozor, diera. Sú nejaké lizardi. Haló? Aký pohľad? Aha, títo sú mieromilovní a my sme vtedy videli tú ich nočnú verziu. To sú klasickí kraby. Dobre, fú. Už som mal strach. A tu je sand. To sme nemali predtým. Z tohto sa bude robiť určite sklo. Takže povysávajme dosť z tohto. Dirt nepotrebujem, ale potrebujem určite kopec piesku. Sklo sa hodí hlavne na lampy a boh vie čo ešte. Viete, čo by ma zaujímalo? Či sa voda prelieva? Urobme si tu takéto menšie jazierko, alebo menšiu dieru na jazierko a odkopme toto. Haló? Tu sa posunula, ale neposunula sa sem ďalej. Niečo som čítal, že majú zlú fyziku ešte tej vody, že na tom robia. Preto len je to alfa. Takže im to môžeme odpustiť zatiaľ. Hlavne, že to nie je v jave. To je pre mňa najdôležitejšie. Čo by som ja chcel, aby tu bolo normálne, že keď začne pršať, aby sa naplňali... Neby som to povedal... Neviem, ak by to ale fungovalo, pretože mohol by to byť dosť problémové. A aby sa naplňali diery, normálne vodou, že keď si urobím trebárs, ak máme tu my moju baňu, začal by pršať, ja to nemám nejako ohradené, tak by proste natiekla voda donútra. Normálne by sa to spláchlo až dole a tam by bolo také malé jazierko z toho. To by bolo celkom zaujímavé. A taká menšia fyzika, keby sa dala implementovať, čo je toto, sandstone... To už máme. Aby sa nedali stavať také... Hlavne, aby padali stromy, to je najdôležitejšie. Padali stromy a aby sa dali ľahko znova zasadiť, lebo fakt, keď bude veľa ľudí, poznám to z čias, keď sme mali Minecraft server, že s tým boli dosť problémy. Sa pozrieš ešte ďalej. Jaké ešte biomy tu narazíme. Tak chyba tma, tak sa budem musieť teleportovať domov. Naberme si dosť piesku. Čo to mám tunak? Inventár, sa mi zdá, že tu mám niečo navyše. Queen Bee. Queen Bee? Na čo je Queen Bee? Tá, respektíve, kráľovná... Čiel, mi je jasné, akože čo to znamená to slovo, neviem, ale čo s tým? V hre? Možno to není nejaké monštru, možno sa budú dať pestovať včely. Sandstorm, to je klasika.
Banzaj! Jo! Zase, že toto je taký vypráhlý púštny biom. Aspoň vieme, že kde zohnať nejaký ten piesok. Čiže ma zaujímalo, že aké ďalšie biomy sú tu. Poďme sa odskákať niekde sem vyššie. Tady to sa, tu sa bude snáď dať prejsť. Wow, hen tu je strašidelne. Také ústa. Poďme ešte rýchlo, tady to. Tam nevyskočím. Neviem, či by som sa nemal už začať teleportovať domov, pretože začnú sa mi tu spawnovať nepriateľské monštra. To je? Aha, už sa začínajú spawnovať. Teleport, Vlado Portos, teleport. Scotty, beam me up. Malo by nás to hodiť domov. Môžeme si urobiť aspoň nejaké sklo konečne. Keď sa nám naloduje hra... Á, dobre, sme tu. Sme tu. Poďme pozrieť, čo s tým sklom a či môžeme urobiť si konečne ten meč. Sklo. Á! Čo s tým čipom by ma zaujímalo tiež. To sa všetko porobilo, dáme si toto všetko, premeníme na sklo. Tak. Woodslab sa všetko z tohto robí. Zwine sa robí twine. To si tiež zoberieme pár. Tu sa nám porobilo toto gub. Red flower, to si nechám. Môžeme si spraviť ten meč konečne. Môžeme spraviť jeden meč. Čo nám chýba? Sinew. Čo sa robí to sinew? Ejha. Z tohto bude modrý pigment. Sinew, kde to len môže byť? Nevyrába sa to s niečím? Kde čo? TNT level 2. Možno neskôr. Sinew. Nevidím tu žiadne sinew. Je to asi niečo, čo musím nájsť. Tu je to. Aha, to je zo zvierat. Jaj, bože, ja som trúba. Budem to musieť vymlátiť z nejakého zvieraťa. Pravdepodobne z Leafyho alebo z Pixyho. Toto je Pixy a tamto s tým hrveňom, to je Leafy. Okej, no... Pozreli sme aspoň ďalší biom, keď už nič iné. Vyrobili sme kopec skla. A tak rozmýšľam, či by sme si nemohli urobiť tú novú lampu. O, sa nám odomkli ďalšie veci. Čo to je? Flare? Dočasné svetlo to vytvorí. Ukáž sem. A viete čo? Urobíme si aj tento TNT. Čo tu máme? Wood window. O, zaujímavé. Wood window, a čo ešte môžeme spraviť s tým? Tu mi chýba coal, white beacon, teleporter, to už nič, to všetko máme. Tu som chcel lightning, coal, stone rod, wood rod, OK. To myslím, že máme, počkať. Tu nie. A nie,
Nie. Nie. Coal, potrebujem. Budem potrebovať tie wood slabs, toto. Z toho si urobíme tie palice. Čo ešte potrebujem na to? Coal, glass, stone rod. Stone rod som tu niekde videl. Alebo nevidel? Nevidel, takže budem si musieť spraviť. Potrebujem stone slab, iron slab, obsidian slab. Tu sú dole, tak. Dobre, to nám naseká. Zatiaľ môžeme tunak dať urobiť ďalšie sklo. Som zvedavý, že jak to sklo vyzerá, keď ho plácneme len ako kocku. Tak. Tak. Dobre, mali by sme mať dostatok vecí na vyrobenie tejto lampy. Robili sme si 4 lampy, vyrobiť dve naraz. Tak. Skúsme to nahradiť toto. Chcem. OK. Tomu sa vraví bug. Nepoď. Ešte raz. Á, dobre. Teraz to osvietilo správne. Tak. Dáva to troška iné svetlo, také biele. Nice, to sa mi ľúbi. Ukážme, použijeme to sklo, že keď ho dáme len tak. Dajme to takto ako stenu. Ej, počkaj, sme sa zamurovali. Chcem ísť zvon. Tak. Aha, to je čisté, číre sklo. Sranda. Môže byť. Urobíme si z toho steny. Takto tieto na kraji. O hrúbke dvoch kociek. Môže byť takto. Mať pekný predel v veži. Dobre, tak a ešte sem jednu. Môžeme dať na to? Môžeme! Ó, super! Budeme potom odstávať pekne. Toto bude také zabudované svetlá priamo v našej veži. Tak, posledné kusy pôjdu sem a je to. A aby sme to nejak oddelili, mám by som tu mať niekde. Ne, stone slab tam nechcem dať. To tiež nie. Čo by sme tam mohli dať? Iron wall, red concrete. Treba veľa vecí na to. Silly stone wall, to nie. Je žltý concrete. Bedrock wall, to by som potreboval. Bedrock, poď sem, tak. To budem potrebovať. A čo ešte potrebujem na to? Stone rod, OK. Tak, toto si dáme. No a mali by sme mať nejaký ten bedrock wall. Toto sa celkom rýchlo kraftí. Po 8. Fajn. Museli sme 64. Môžeme dať, aby sme mali oddelený ten vrch. Tak, dobre. Tak.
bolo jasné, že tam je sklo. Neviem, či už budeme rozširovať do stranu, asi už budem držať túto veľkosť. Možno úplne na konci rozšírim ešte na takú hlavnú miestnosť, keď budem úplne vysoko. Ale to je až ešte ďaleko. Tak. Cenu za dekoráciu by som asi nevyhral, ale je to funkčné. Dobre, to bol Vlado Portos. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.